Takže ukážeme si, ako sa robí tvárička. Máte ma to v plnej kráse. Takže na tvári je to špecifické, pretože každý pohyb bude vyžadovať vlastne inú intenzitu. Ja vám poviem, aké intenzity mám ja, aby ste približne vedeli, kde sa pohybujeme. Neznamená to, že to budú aj vaše. Hej, to vôbec nemusí byť. Na tváričku sa natiera iba tento gelik. Tento. A ideme tým spôsobom, že najprv sa ide tadiaľto a snažíte sa držať celé tie ruky na tej tvári. Hej? Samozrejme, dali sme si gumené rukavice, tieto sme si namočili, proste toto všetko sme spravili. Hej? Čiže ideme 9 krát túto líniu týmto spôsobom. Kto pozná vlastne tvárovku aj lymfatické masáže, určite vám odporúči to, aby ste začali týmto spôsobom. Takto. Hej. Otvoriť si lymfu. Mám tie pršteky takto ako vidličku. Otvoriť si, tuto môžete ešte takto spraviť. Toto nebolo v tom pôvodnom návode od Číňanov, hej, ale dáva to zmysel a logiku. Čiže najprv by som si aj ja urobila toto. Hej. Potom urobíte 9 krát tento pohyb. Hej. Idete pekne po sánke a potiahnete to skoro až na spánky. Hej. Potom idete pohyb tu na popod oči a celé líca. Že ja tu mávam 8, hej, ale tu mávam už 6. Zase mňa to láka, keď už to odtiaľ to vytlačím sem, tak to pustiť dole. Hej. Ale nebolo to v tom pôvodnom návode. Čiže ideme sem, zase 9 krát. Hej. Tu mávam 6, čiže tu mám 8, tu mám 6 a na čele mám 4. Zase 9 krát. Hej, týmto spôsobom. Takto. Takto. Dobre? A teraz ideme urobiť vlastne akoby akupresúru, elektroakupresúru. A tu naozaj si chodte 4. Niekto 3. Čiže tu to sú body hrubého čreva a môžete to takto hnietiť tam. Hej? Tu tak. Môžete 9 krát. Potom tu ako máte stred očnej panenky a končí vám tu táto kosť, jak cítite túto lícnu kosť, tak idete na tento bodík. Ten zniesie viac, ten zniesie kľudne aj 6. Hej? Čiže zase 9 krát pohnietime. Potom ideme na body, ktoré sú tu pred uškom. Tu sú takto. Tu sú 3 bodíky v jednej línii. Tu. Tie kľudne znesú 8, 9. Hej? Čiže zoberiem si 3 pršteky a zase to tam hnietim týmto spôsobom. Potom pôjdeme na body, kde fakt aj 4 je dosť. Čiže ideme sem zase. Oni sú vlastne akoby nad tým bodom, ktorý sme mali tu pod lícnymi kostiami a na obočí, čiže v strede tej očnej panenky. Zase ideme 9 krát. A nad nimi je zase bod, ktorý je na šírku prsta od vlasovej línie, rovno nad nimi a tam ide tiež 4. Hej, takýmto spôsobom. A potom je tu výborný bod, ktorý vám vlastne aktivuje nervus vagus, aj ho teda balansuje. Je to tu za uchom. Neviem, či to budete dobre vidieť. Tu za uchom je ten bod, tu v tej priehlbinke, takto. To ináč si všimnite, že aj keď ste nepokojní, tak vám prirodzene ruky tam idú. Hej? Že vy si ináč touto akoby akupresúrou a elektroakupunktúrou tváre ošetríte kompletne celé telo. Hej? Lebo tu máte meridián žalúdka, hrubého čreva, tu máte žlčník, tu máte ešte tenké črevo. Takže keby ste si len ja poznám baby, ktoré robia tvárovú jogu a okrem toho nerobia vôbec nič a vyzerajú úplne, že ako fitnessky. Hej? Stačí robiť tvár. Tiež sa asi, možno raz sa k tomu dopracujem. Musím sa priznať, že nerobím to. Fakt, robila som to asi 4 krát, ale už si hovorím, že tento týždeň to proste začnem. Čiže každý ten pohyb robíme 9 krát. Hej? Čiže toto 9 krát, toto 9 krát, toto 9 krát. Hnetieme 9 krát. Tu na. A oni vlastne potom odporúčajú vlastne zase 9 krát to takto spustiť. Nejdete si po štítnej žľaze, idete si vlastne takto po krajoch. Chceli babi robiť aj toto, dá sa. Hej, tuto. Takto, takýmto spôsobom. Čiže je to fakt, je to veľmi, veľmi je to jednoduché, len si k tomu sadnúť.
to je proste, to je celá alchymia, pardon. Prosím, dajte mi pod to otázky, čo nebolo jasné, hej. Možno, že len mne sa to zdá, že je to také jasné a niečo z toho vyvstane, na čo bude treba odpovedať. Takže takto jednoducho sa robí tvár. Vrele odporúčame, absolútne najlepšie, čo môžete urobiť po tejto masáži tváre, je dať si túto brutálnu masku. Robí sa s ňou jednoducho, ona sa len otvorí. Myslím, že máme aj v telegramovej skupine to video, určite ste ho videli. Maska sa otvorí, treba ju vybrať a trošku rozobrať. Potom sa do tohto sáčku, tento sáčok sa normálne tuto na spodku sa roztvorí, dá sa ako pohárik, naleje sa do ňoho studená voda a na maximálne 1 minútu, 1 až 2 minúty sa namočí tá maska a potom sa dá na tvár. Čo je geniálne, urobte si tvár, dajte si masku, potom si chodte urobiť to brucho a keď maska dopracuje na tvári po pol hodine, ju môžete navlhčiť a môžete ju dať na to brucho. Čiže toto je úplne, že tú istú masku. Fakt, ju môžete niekoľkokrát preložiť a stále sa s nej budú vlastne uvoľňovať tie účinné látky. Takže rozmýšľam, viem, čo som zabudla. Zlatý sprej. Neviem vám ukázať môj, lebo som už oň prišla. Ale na záver určite zlatý sprej. Aj v priebehu dňa zlatý sprej na tvár. Za mňa je to úžasné. Ja milujem niečo, čo nie je mastné, čo vyživuje tú pleť, po čom vyzerá úplne inak. Až ho nemáte, určite si ho zoberte. Hej. Ja som si ho objednala, mám ho v objednávke, pretože už mi ho zobrali. Bol jedno, že bol rozbalený, proste išiel preč. Takže myslím si, že máme všetko. Kľudne mi dávajte otázky potom, dobre?